A všetci, ako ste si možno všimli na Facebooku, tak som si doplnil do výbavičky pár šikovných vecí. Medzi prvými bol pedál R5000 od firmy Digitech, ktorý zahŕňa v sebe ako amp modeling, kabinet modeling, tak modeling všelijakých možných krabičiek, od tých známych až po tie neznáme. Niektoré, ktoré vyrába Digitech, medzi inými napríklad Ibanez Tube Screamer, čo je veľmi vyhľadávaný overdrive. Moja R5000 vyzerá asi takto. K nej do výbavičky pribudol kompresor, ktorý je model Vintage MXR Dynacomp. Je to vlastne reissue, ktorú vyrába firma Dunlop. Potom pribudol do výbavičky prijímač a vysielač CarSect. Veľmi v podstate lacný set diaľkový pre gitaristov. K tomu je takýto jack, čiže nepotrebujete krabičku, ktorú musíte stále prehádzovať z gitary na gitaru, alebo potom používate dva sety. Tento jednoduchý jack v podstate zoberiete, vyťahnete z gitary a zasuniete do druhej gitary a môžete pokračovať v hraní bez toho, aby ste sa nejako ťažko zdržovali prehádzovaním krabičky z vášho pásu alebo tak. Ďalej na zvuk alebo na výstupný zvuk používam toto kombičko. Je to Mega Tube 30R. Je to jednoduché kombičko, v podstate 30W s predzosilovačom lampovým, ktorý je mimochodom veľmi dobre cítiť. Veľmi krásny čistý zvuk má toto kombo. Používam ho ja, používa ho aj Miško Dočolomanský mladší a sme s ním nadmieru spokojní. Myslím si, že či už pre začiatočníkov alebo normálne profesionálne hranie na malých pódiach je to úplne postačujúce kombo, ak nepreferujete vyslovene celolampové komba. Čo je ale najvyšším levelom, najväčšou radosťou, ktorú som si zadovážil, je ani nie tak tá gitara, ktorú môžete vidieť. Je to jednoduchá gitara, kopia Fender Telecaster. Celkom vydarená, ale hlavne čo som si zadovážil je táto vec a je to Hipshot B-Bender s pákou na G strunu, prelaďovacím mechanizmom na E6, tak v tejto polohe je to Dčko, v tejto polohe je to Ečko. No a samozrejme bending systém na H strunu, ktorá vlastne sa naťahuje týmto pohybom. Táto vec je opretá o telo gitaristu. Ako vidíte, je odsadená, čiže môžete si ju natočiť do akéhokoľvek polohy, ako vám vyhovuje. Ja som trošku silnejšie postavy, takže vyhovuje mi to skôr smerom von, ale chučí gitaristi zase si to môžu otočiť úplne naopak. No, za chvíľočku si gitarku nasadím a pokúsim sa vylúdiť pár tónov, ktoré som sa za tieto dve hodinky, čo som to namontoval, tak skúsim niečo vylúdiť, aby ste videli, ako to funguje. V country komunite na Slovensku sa, aspoň teda nepoznám gitaristu, čo by používal bending systém nejaký, akýkoľvek. Toto je v podstate veľmi jednoduchý a dá sa povedať najlacnejší systém, ktorý je na trhu v Amerike.
okrem tohto sú na trhu Parkson White alebo Parkson Green, ktorý bez montáže stojí okolo $380. Tá montáž je dosť náročná, určite sa nedá vykonať na kolene, na rozdiel od tohto bending systému, ktorý v podstate hodíte za kobylku a len k nemu dotiahnete struny. Jedinú vec, ktorú musíte, ak takú kobylku nemáte, ktorú musíte spraviť, je navrtať si tieto dierky tu, ktoré, cez ktoré vlastne potom pretiahnete struny v takých teflónových rúrkach do tohoto systému. Ako som spomínal, teda poznám ešte Parkson White alebo Parkson Green, ktorý sa montuje z druhej strany na tento knop, na tento knop, a poťahovaním vlastne gitary hore a dole vzniká ten bending efekt, ale v podstate z druhej strany je vybraná gitara, celé jej drevo až takto, hej, až v týchto miestach tak a takto je vybraná gitara, čo môže mať za následok zhoršenie kvality sustainu alebo zvuku. Ďalším bending systémom, ktorý je v podstate podobný ako Parkson, je McWay, ale je o mnoho šetrnejší ku gitare, pretože sa ťahá len cez stred gitary, sa vytvorí diera, ktorá sa poťahne až po pod krk a tam na tomto plate túto sa primontuje taká páka, ktorá vlastne vám potom naťahuje tie strunu na gitare. Napríklad takýto systém používa Brad Paisley, on ale používa G-bender, to znamená bender iba na G strunu, asi to má radšej ako na H-čku strune, na B-čku po americky. Takže takto vyzerá môj B-bender. Ešte sa vrátim k cenám. Takže ako som spomínal, Parkson White alebo Parkson Green bender sám o sebe stojí $380, čo nie je malá položka. A v podstate, ak si ho chcete namontovať, tak musíte vyhľadať nejakého gitarového maníka, ktorý vlastne vám to spraví. A nestojí to malé peniaze. V Amerike to s montážou stojí $800, to znamená, že za $800 kúpite celú gitaru v podstate. A model, ktorý dodáva Fender, mám pocit, že sa volá Nashville s B-benderom, Nashville Deluxe B-bender, ten sám o sebe stojí $1600, tuším, a viac. Ten druhý systém, ktorý som spomínal, je na tom obdobne, McWay. To dokonca robí firma na zákazku, to znamená, že ak by ste to chceli namontovať, tak vám to musia spraviť oni, to znamená, musíte poslať gitaru priamo do Ameriky, kde vám to namontujú. Tento bender stojí s montážou $800 tiež, a keď chcete BG na B, alebo teda H po našom strunu a G strunu, tak $1600 s montážou, samozrejme, k tomu si prirátajte cestu a máte dve pekné gitary, nové, štandardné. No a aby som toľko nekecal, tak v podstate za chvíľku si nahodím gitaru a skúsim teda pár tónov a predviesť, ako funguje tento bending systém.